Tu máme nazbierané jahňady. Takto vyzerajú, sú krásne mäkké, ohybné a dajú sa jesť buď na surovo, niekomu chutia, pre niekoho sú také neutrálne, tak mne chutia tak ako lieskovec s múkou a bola to aj parádna živina našich predkov, oni ich sušili a robili potom z toho múku, z ktorej robili plácky. My si ale dneska urobíme fajnutku v čokoláde. Tak dali sme si kokosový olej a dáme si ešte nejaké čokoládové doliariky. Horká čokoláda na 70% a roztopíme si to. Keď máme čokoládu roztopenú, môžeme si tam pridať nejaký esenciálny olej, napríklad divoký pomaranč pre lepšiu náladu a imunitu. 2-3 kvapky nám stačia. Ešte si to rozmiešame a budeme namáčať jahňady. Takže jahňady ponamáčame do čokolády. Tak. A budeme ich vyberať potom na papier na pečenie. Kto má rád sladšie, tak buď do čokolády si môže pridať nejaký med alebo rýžový sirup. Prípadne potom je taký špeciálny receptík, že jahňady sa iba zľahka opečú na kokosovom oleji, pridá sa trstinový cukor, urobí sa z toho karamel a vlastne máme také jahňadové chrumky sladké, ktoré môžeme pridať do nejakej sladkej kaše namiesto cukru. No a takto dávame na papier na pečenie a necháme to potom stuhnúť najlepšie v chlade. Keď je to na papieri na pečenie, bude sa nám to krásne oddeľovať. Takto máme namočené jahňady v čokoláde. A jahňady majú protizápalový účinok, detoxikačný, podporujú estrogény u žien a u mužov potenciu. Výborné sú pri kašli a majú množstvo bielkovín, vitamínov, minerálov. Určite sa oplatí ich zaradiť do stravy. Ak milujete orechy, tak na lieskových jahňadách si veľmi pochutnáte. Samozrejme pozor tí, čo majú alergiu na orechy. Takto vyzerajú jahňady už stuhnuté v čokoláde. Troška to vyzerá ako také čokoládové žižalky, ale je to naozaj že mňamka. Výborné. Chutí to dospelým aj deťom. Takže vyskúšajte.